3 years seemed like happiness to me. I was back up on my feet. Keď sa povie byt, väčšina ľudí si predstavuje bývanie v meste. A keď sa povie dom, väčšina ľudí si predstaví bývanie na dedine. Čo keby ste mali niečo medzi tým? V Chrenovci Brusne, blízko Prievidze, vznikli 3 krásne bytové jednotky práve v tomto rodinnom dome. Poďte sa so mnou na ne pozrieť. Dnes vám ukážem jeden z 3 bytov, ktoré sú momentálne vo výstavbe. Príjemným schodišťom sa dostávame do bytu, kde vás privíta vstupná chodba. Ďalej tu nájdeme technickú miestnosť s toaletou, kúpeľňu so sprchovým kútom, krásnu veľkú kuchyňu so spotrebičmi, spálňu, v ktorej si určite oddychnete a dobre pospíte, a veľkú obývaciu časť, príjemný priestor na každodenné bývanie. Vstupná chodba má takisto dostatočne veľa priestoru na šatník. Na pozemku s výmerou 517 m2 budú pred domom vybudované 2 parkovacie miesta ku každému bytu. Zadná časť pozemku bude slúžiť ako oddychová zóna pre všetkých majiteľov. Byty sú aktuálne vo fáze holobytu a na obhliadky sú už možné. Ak sa rozhodnete pre kúpu ešte pred dokončením, máte príležitosť prispôsobiť si interiér podľa vlastného vkusu a potrieb.